Súd na dnešnom verejnom zasadnutí schválil dohodu po výhradách vo vzťahu k právnej kvalifikácii. Túto následne schválil, potvrdil rozsudkom. Tie výhrady, ktoré predniesol pán sudca, boli akceptované mňou, takisto aj obvineným. Čo týka ešte obvineného, treba povedať, že má ďalšie vedené trestné konania, či už pri prípravnom konaní alebo na súde. A v podstate, čo sa týka tých konaní, nie sú skončené, tie sa budú riešiť. A aj za ďalšie záležitosti trestné činy. Tuto vlastne predmetom dohody boli tri skutky, tri trestné činy a v podstate to vyšetrovanie ďalších vecí bude ešte prebiehať. A tie... ...značil, že tam bola nejaká neprimeraná výhoda v tom pôvodnom návrhu dohody? Nebola neprimeraná výhoda vo vzťahu, vlastne tá právna kvalifikácia bola iná. V podanom návrhu pán sudca mal iný právny názor na to. Tá právna kvalifikácia v podstate išla na odsek 2. Či tam sa vlastne zmýšľala tá základná sázba, či v tom potom vlastne rozmedzi potom aj navrhoval, vlastne ukladal ten trest. Čím ste teda... Čiže v podstate tomu preto aj došlo k navýšeniu. Čím ste teda vy vysvetľovali to mimoriadne zníženie v tom návrhu? To mimoriadne zníženie v podstate aj pán sudca vlastne potom skompletizoval, zhrnul to a uvedol všetky skutočnosti, ktoré vlastne, s ktorými sa aj on vlastne stotožnil. Ide o tie vlastne isté skutočnosti, ktoré som aj uvádzal v tom písomnom návrhu. Sú to vlastne tri poľahčujúce okolnosti, ktoré boli zohľadnené, plus vlastne aj tá významná miera spolupráce, s ktorou sa vlastne aj pán sudca stotožnil v ďalších veciach aj v tejto veci. Keby ste ešte možno zaznelo tam, že nebol žiadny peňažný trest, keďže ide aj o korupciu, že ste nežiadali, prečo? Presne aj pán sudca to zdôvodnil, že vlastne tam neboli splnené podmienky na uloženie tohto peňažného trestu a vzhľadom na to, že obvinený pán Slobodník je stíhaný v súdnom konaní v ďalšej veci, ako som spomínal, za tie závažnejšie trestné činy a tam je zaistený celý majetok, len aj terajší, ale aj ťahujú sa aj na ten budúci a vzhľadom na to, že nebolo možné uložiť alebo navrhnúť peňažný trest. Ako to, že sa no, ten, ktorý je nadobudný, následný. Ten majetok. Áno, to zaistenie sa vzťahuje aj na ten ďalší majetok.